u ďalšieho videa a toto video je také porozprávanie sa s vami, ako ste si užili sviatky a ako ste užívate nový rok 2016. Čiže môžeme ísť na to a môžeme sa začať rozprávať. Čiže boli veľa sviatkov, čo som chcel natočiť na nich video, ale nemal som prakticky ani čas a mal som veľa práce okolo tých vecí, okolo natáčania, čiže nemal som vôbec čas natáčať. Lebo som chcel natočiť Mikuláša, niečo s vami sa porozprávať, potom Vianoce a Silvester, ale boli v tom komplikácie to, že na Mikuláša som úplne mal narodeniny a ja som sám zabudol niečo vôbec natočiť, vôbec som nerozmýšľal na to, že niečo natočím, aj som chcel. Takže potom som išiel v babke, tam je trošku viac ľudí, menej miestností a ako by to vyzeralo, že vedľa v izbe natáčam, vedľa v izbe sú asi 10 ľudia, 15 a ja tak rozprávam hlasno a bolo by ma úplne počuť, niekto by vošiel a by som nemusel to. Vymyslel som nahrávať maximálne hodinu, aby z toho vyšlo maximálne 5 minútové video a som z toho vybral to najlepšie. Potom som chcel na Vianoce, že na Vianoce sa to trošku takto zvrtlo, že ja si to vôbec nepamätám. Ja neviem, čo som robil na Vianoce, ale proste som bol doma. Lenže všetci moje rodiny boli doma a ja s bratom v izbe, no aspoň ja, nemal dvere. Bratku ma nezajíma, či on si dá dvere, ale ja v izbe nemám dvere. A to je ten väčší problém, že mám ešte okno, čiže keby som nemal okno a mám dvere, to by bolo lepšie, lebo by ma nevideli a v podstate by ma ani veľmi nepočuli, čiže som pôvodne mohol natáčať. A viem, že som sa aj zapozeral do tých rozpráv, ktoré šli cez Vianoce a takto vám chcem povedať, že sa navesla Vianoce, tým, že už dnesko, lebo už je nový rok, nevadí, aj takto bude platiť a tak. A potom bol Silvester, cez Silvestra som už kupoval, áno, petardy, kúpil som si 3 balíky Megapetard, 4 balíky Pirátov, to mne stačí, lebo už sa nepotrebujem strieľať a ani to nepotrebujem život, lebo tam som s kamarátom asi 3-krát som bol von a inak všetko som vyničil až o polnoci, a potom som si kúpil jednu takú Montanu, čo bola dovčka. Bolo to celkom pekné a dal som vám túto videa aj video, aké sme mali ohromstvo, lenže zabol som si vnúka mobil a keď som si po ňu už bol a išiel som von, tak to všetko skončilo a bol som naštvaný, akože nemôžem pre vás urobiť záznam a tak to je. A potom bol šťastný nový rok, čo je teraz ešte len 4. a pre vás 4. natáčam, aby som vám popral šťastný nový rok a aby ste vy poprali môj šťastný nový rok, jeden rok na YouTube. Áno, toto som vám chcel teraz po tomto videu povedať. No asi toto som vám chcel všetko do tohto videa povedať. Vyberám šťastný nový rok, dúfam, že ste si ho užili a budete si ho užívať. Všetko dobre do nového roka a ja sa s vami učím, dúfam, že mi poprajete, že by som mohol natáčať a možno, že to bude s vami dlhšie ako jeden rok. Čaute.